Takže zdravím ľudia, to je Speaker na vás z nového videa. Tentokrát je to tutoriál, je to tretí tutoriál, ako si stiahnuť taký Minecraft, ako mám ja. Čož je, si to tu píše 1.7.2, ale môžete si tam predstaviť na 1.10.2. Takže Minecraft, ako si stiahnuť 1.10.2. Takže pojďme na stránku www.gamesites.cz, súbor, potom ja vám to dám do popisku videa, tam si to na to rozkliknete. Tu v rohu bude stiahnuť súbor, vy na to kliknete, počkáte a tu sa vám to bude stiahovať. No a ako sa vám to stiahne, tak potom musíte stiahnuť ešte jeden súbor, ktorý sa volá Java, pretože bez Javy vám to nepôjde. Kliknite na toto Free Java a ona sa vám to potom stiahne a musíte to proste nainstalovať. No a ak to budete mať nainstalované, tak si stiahnete Minecraft. No a potom sa vám na ploche objaví toto. Na ploche sa vám objaví toto a vy na to kliknete a tu napíšete, že extrahovať. Vy dáte spustiť a dáte extrahovať vše. Vám by sa to malo extrahovať na plochu ďalšieho brečinka, potom roztvoríte toto. Otvoríte toto. Proste toto otvoríte a sa vám ukáže takéto tu. A tu dáte inštalovať. Keby sa pýtali, že prečo mám, že tu by už mal písať, že nainštalované, je to z dôvodu toho, že je to proste z inej stránky to sťahuje. Je to proste to isté, lenže je to sťahnuté z inej stránky, sa spravedlňujem, hej. Ale to nevadí, proste toto si to dáte inštalovať. A ak sa vám to potom nainštaluje, tak potom sa by vám malo ukázať takáto podobná táto aplikácia, ktorú si proste normálne rozkliknete, klasické logo Minecraft. Takže nahrávam. Tu si napíšete hociaké meno. A tu budete mať dole verzie. Budete mať dole úplne všetky verzie. 1.0.1.1. Všetky úplne verzie. A potom si tu dáte, potom si musíte rozkliknúť 1.10.2, dáte play a máte hotový Minecraft. Sice aj tak vám tu píše 3.5.1, ale môžete si to nastaviť na verziu 1.10.2 a budete vani proste. Môžete sa frajerovať, že ja mám Minecraft 1.10.2, čož Minecraft to je super Minecraft. A tam úplne všetky novinky. A bolo také trošku kratšie video, rýchlo som vám to vysvetlil a proste takže dúfam, že sa na Minecrafte pobavíte. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite nechať like a odber pre novšie a lepšie videa. Takže ja sa s vami lúčim a u ďalšieho videa, adios.